Vážení prítomní, páni a dámy, vážení hostia, pre nás, a to nielen teológov, morálnych filozofov, ale aj vlastne ľudí našej krajiny, je veľmi dôležité, aby sme troška začali rozmýšľať nad tým, že jednoducho etický aspekt nám vo vede, aj v medicíne, aj v právnej vede nepustí. Nedávno som mal ťažký zápal sinusoidy a bol som v nemocnici na ORL, nepoviem meno a nepoviem ani gendrovo, aké pohlavie. Povie mi jeden z prítomných, ktorý vyšetroval, že a vy čo učíte? No napríklad medicínsku etiku. A to je čo? Vysoko postavený lekár u nás. Tak ja viem, že my sme tu po komunizme a hlavne za komunizmu sa urobilo veľmi veľa vecí, keďže po druhej svetovej vojne práve nástup techniky zaznamenal aj v našom okolí naozaj veľmi veľké možnosti a pomoci, ale bez základných etických hodnôt v 21. storočí, hlavne západoeurópskych etických hodnôt, sa jednoducho ďalej nedostaneme a myslím, že tú krízu už jasne vidíme a vieme ju pomenovať. Preto ja som sa pokúsil, keď som chcel hovoriť na takúto háklivú tému, pretože pre nás, pre katolícku univerzitu a pre naše katolícke prostredie, ktoré je ešte stále nejakým spôsobom zabarikadované v nejakej pevnosti a strieľa na všetkých okolo, je téma reprodukčné zdravie také červená ako pre býka alebo pre toreadora v aréne, že bože môj, to zase budú robiť všetko len pro-choice až nič pro-life. Nie, reprodukčné zdravie je dôležitá téma aj v kresťanstve, aj v katolíckej cirkvi a preto sa chcem s vami troška podeliť, ale o takom všeobecnom. To, čo ja vidím najväčší problém, nie je to, že vidíme plastické veci, ale nám chýba ten tretí rozmer človeka a o tomto by som chcel s vami hovoriť i v prípade reprodukčného zdravia ženy, ale i v prípade toho, ako som to nazval, že od uzdravovania časti sa vlastne niekedy blížime skôr k chorobe celku, tým, čo dnes robíme. Prvá otázka, čo je to zdravie a čo choroba, teda pre filozofa, morálneho filozofa. Starostlivosť o zdravie je vo všetkých kultúrach najdôležitejšia otázka zodpovednosti človeka za svoj život a život svojho blížneho. Podotýkam, jedno aj druhé je dôležité. Pojmy choroba a zdravie vždy kultúrne presahovali základné skúsenosti človeka. Lekárske umenie bolo v starších kultúrách považované za vedu o zdravom vedení života a takisto o snahe a výchove k zdravej životospráve. Aristoteles považoval stav byť zdravý za postoj alebo habitus, čnosť vo vnútri inej kategórie. Heraklitos zasa hovoril, zdravo myslieť je najväčšia dokonalosť. Choroba teda znamená vždy individuálne istú krízu. Poďme ďalej. Pri hľadaní definície reprodukčného zdravia, to sme, pán profesor to už mal, Lukačin, tak ja tam už ďalej nejdem, ja to mám tiež od Zuzanky nakoniec, z jej práce, o stav úplnej fyzickej, mentálnej, sociálnej pohody a nie o absenciu ochorenia alebo poruchy v prípadoch vzťahujúcich sa na reprodukčný systém, jeho funkcie a procesy. Tento pojem zahŕňa aj ľudskú schopnosť mať uspokojujúci sexuálny život, reprodukovať sa, ako aj slobodu rozhodnúť sa, kedy a ako často tak konať. K tomu pripomína pán inžinier Tomský, jeden z exilových veľmi známych českých filozofov, pracujúcich aj pre náš týždeň na Slovensku, ale hlavne pre Revue Republika v Čechách, že dajme si pozor na slova individuálne ľudské práva práve po Káhirskej konferencii. Tieto sa nesmú stať krycím fenoménom, kde v pozadí by išlo o boj o moc, čo veľmi často k tomu dochádza potom, kde namiesto napríklad náboženskej viery prichádza viera nekritická v neosobný poriadok ľudských práv. Kontroverzie. Nedávno som práve dostal, pretože pracujem aj s americkými kolegami, tento výrok Hillary Clintonovej. Nie je možné dosiahnuť pokrok v oblasti rodovej rovnosti a širší rozvoj ľudských zdrojov bez ochrany reprodukčného zdravia alebo práva žien. Nuž a komentár kongresmana Chrisa Smitha k tomu bol, že tým vlastne Hillary Clintonová ukazuje, že reprodukčné zdravie zahŕňa tzv. Liberálny prístup potratu. Toto je vec na diskusie a bol by som veľmi rád, keby aj na našej pôde i tu, hlavne aj na katolíckych pôdach sa viedli také kompetentnejšie diskusie, ako len strieľať na jednu druhú stranu.
Ale nie je to len slovenský problém. Teraz som tu mal poľského kolegu z Opole, včera nám mal krásnu prednášku o neplodnosti žien a vlastne o proste umelom oplodnení a hovorí, že v Poľsku to proste, tam nie je možnosť si sadnúť sa rozprávať, tam sa len kričí navzájom, keď si raz sadnú. Tak tu sa musíme učiť troška naozaj dialógu. Toto pro-choice riešenie však naráža na pro-life orientáciu a súčasne aj na náuku väčšiny náboženstiev. Práva jednej osoby totiž končia vždy pri vzniku práv inej osoby a zasa sme v otázky, čo je to zdravie a čo je to choroba. Je tehotenstvo teda chorobou? Je nemožnosť počatia chorobou? Skutočne len vedecký pokrok a jeho využívanie, asistovaná reprodukcia, surogačné materstvo a podobne prispievajú k zdraviu ženy? A ako tu formovať svedomie človeka? Na čo sa má toto oprieť? Choroba kontra zdravie. Jadro pocitu choroby a zdravia však nespočíva len v kultúrnych akceptáciách a zníženiu na vonkajšiu funkciu. Inak totiž prevládne ilúzia, že je možné dosiahnuť život bez choroby a bolesti, ako si to predstavujeme u iných spoločenských cieľov, v minulosti u svetlých zajtrajškov. Dobro zdravia podriadené účinnému plánovaniu a správe si musíme uvedomiť, ak takto vyzerajú iné spoločenské ciele. Jedná sa tu teda, môj profesor dr. Fáter Šokenov hovorí o sekulárnu náhradu večnej spásy. Veľmi často. Očakávanie trvalého a nerušeného blaha je však obyčajná ilúzia. Musíme si jasne povedať. Definícia zdravia, úplnej telesnej, duchovnej a sociálnej blaženosti WHO je možná chápať len s vysvetlením, že sa jedná o postulovanie rovnakého práva pre všetkých ľudí na základnú starostlivosť a uznanie povinnosti bohatých krajín pomôcť chudobným pri budovaní štruktúr medicínskej starostlivosti. Inak by sme chorobu a utrpenie považovali za absurdnú životnú stratu. Považovať môžeme. Toto hovoria dvaja nemeckí odborníci. Tak urobíme si taký rýchly historický exkurs. O čom mne ide, je pre mňa veľmi dôležité. Medicína v západnej kultúre, v radnej západnej kultúre vždy korešpondovala s princípom uzdravovania a teóriou nemoci. Prvýkrát sa totiž do centra procesu dostala práve vďaka kresťanskej kultúre lásky k bližnému a sebazapieraniu osoba chorého. Tento postoj viedli v verejnej starostlivosti o nemocných, teda rozvoju špitálov. Láska k bližnému sa postupne od 12. storočia stáva aj činnosťou laikov. Lekárske umenie sa tak povýšilo na charitatívne umenie. Byť chorý bolo zakorenené v antropologicky orientovanom koncepte skúsenosti. Choroba sa nedala oddeliť od otázky svetonázoru. Významný krok západného stredoveku v spoločenstvu a vedeckom svete sa presadila medicína ako intelektuálna, ako rozumová činnosť. Nemocný sa stáva individuom, ktoré je obdarené slobodou, rozumom a priestorom vnútornosti. Všetko, čo je stvorené dobre. A choroba je nedostatok. Galská filozofia sa tu spája so stoickou a s kresťanským myslením. V minulosti presadzovaný tzv. Klasický koncept medicíny ako náuky o zdraví, chorobe a uzdravovaní udržiava rovnováhu medzi teóriou a praxou, z čoho vyplýval záver, že od legitímnosti zásahu sa dá odvodiť motivačná úloha medicíny. Teda úlohou lekára bolo zdravé telo udržiavať pomocou rozumného vedenia života, chorobou poznačené telo zase pomáhať uzdravovať. V dejinách náuky o zdraví, teda toto profesor Šiperges hovorí, sú dva milníky. Do roku 850 nástup vedy, respektíve v roku 850, a tzv. Redukcionizmus na experimentálne vybudovaný fyziologický model myslenia. A potom je tu rok 1980, keď sa tento model rozširuje na polia, ktoré ohrozujú naše zdravie, ako životné prostredie, spoločný svet a vlastne celý moderný životný priestor. Takto kultúra a mravy a ich nebezpečenstvá spolu rozhodujú o zdraví alebo chorobe človeka. Odborníci pripomínajú, že medicína 20. storočia však zostala v podstate prírodnou vedou 19. storočia s dôrazom na prírodovedeckú paradigmu izolovaného liečenia orgánov a nie vedenia k správnemu spôsobu života. V polovici 19. storočia však už medicína je aplikovanou prírodnou vedou, ktorá je experimentálne vybudovaná zdravotníckou technikou a pokúša sa poslúžiť si podľa možností čo najobjektívnejšou normovanosťou. Súčasne od osvietenectva však nastáva zmena od charitatívne motivovanej medicína priváta ku právne a poisťovnícky chápanej medicína publika, pričom sa začína zabúdať na mnohé služby chorým.
Táto sekulárna zmena terapeutických funkcií a inštitúcií je úzko spätá aj s otázkou cieľa uzdravovacích procesov. Liečenie je totiž z princípu rehabilitácia, zlepšenie a uzdravovanie. Mnohé etické problémy dnešných lekárskych zákrokov teda majú svoje korene v latentnom protirečení medzi sociálnou delegáciou a individuálnou záťažou zdravotnej starostlivosti. Moderné choroby sa stali súčasťou kvalitatívne nového potravinárskeho zásobovacieho problému, dôsledkou zmeny demografického vývoja obyvateľstva a rastúceho očakávania kvality života sa panoráma chorôb zmenila z vírusových ku chronicky degeneratívnym ochoreniam. Jedna zaujímavá myšlienka od profesora Duvela z Holandska, ktorý hovorí o etapách tzv. Oslobodenia tela ženy. Vývoj biomedicíny a biotechnológie prispel k diskusii okolo ľudských embryí, ktoré sa stali viditeľné až rozvojom ultrazvuku. Do roku 70 tieto patrili neodmysliteľne k časti ženského tela. Rozvoj reprodukčnej medicíny, tzv. Medikalizácia, privádza tehotenstvo ženy do rovnako závislej situácie ako v minulosti. Zvyšuje sa totiž sociálna kontrola a celý pokrok v medicíne je ženami prežívaný ako nútenie k rozhodnutiu. Takže už tu nejde len o vlastné telo ženy. Výskum mení často život ľudí bez toho, aby títo boli sa opýtaní, či tieto technické zmeny si vôbec prajú. Tu by sme mohli nadviazať na článok pána doktora, ktorý minulý týždeň bol v Smečku uverejnený, že prístroje už máme ako na západe, nám chýba niečo iné k tomu. Avšak je otázka, toto hovorí pán profesor Duvel, je vhodné sa vyhýbať pojmu reprodukčná autonómia. Nie je to tak jednoduché. Súčasná medicína však nemá samostatnú náuku o chorom človeku. Život pozostáva totiž z choroby a zdravia. Teda nie len zo zdravia ako takého. U koho sa nenašla choroba, je človek bez nálezu, to ešte nemusíme povedať, že zdravý. Človek takto nie je chorý alebo zdravý, ale existuje v dynamickej rovnováhe, ktorá sa nazýva dovtedy zdravou, kým sa príliš neodchýli z priemeru všeobecnej normy. Genetický pojem zdravia sa človeku nepodarí naplniť na 100%. Dôležité veci, aby sme na to mysleli a nechceli tu niečo konštruovať, čo nie je ľudské. Zdravie teda môžeme nazývať zhodou a chorobu odchýlkou voči poriadku života, avšak len za predpoklady normativity, hovorí vám profesor Schokenhoff, ktorý už prijal pozvanie na budúci rok na náš kongres, takže sa veľmi teším, že môj doktor Vater tu bude. Zdravie spočíva v komplexnej kontrole činnosti zachovania bionómneho poriadku. Okay. Choroba spočíva na poruche tohto vnútororganizovaného ekologického poriadku, avšak prírodovedecký pohľad na chorobu redukuje túto na poruchu len vnútorných orgánov. Schokenhoff dáva prírodovedecký, sociologický a potom antropologický pojem choroby. Prírodovedecký umožňuje organickej medicíne toľko úspechov, lenže tento spočíva na metodickej abstrakcii, pretože vedome abstrahuje od osoby chorého a jeho vnútorného prežívania. Oproti tomu chápanie choroby rozšíreného hodnotiaco-interpretačné momenty spočíva na integrácii subjektívnych stavov a objektívnych nálezov a umiestňuje svoj východiskový bod do subjektívneho pocitu osoby. Sociologický pojem choroby je redukovaný na vonkajšie funkčné schopnosti človeka a ich plnenie v priestore, kde je tento socializovaný, tento človek. Otázkou tu je nebezpečenstvo onálepkovania členov spoločnosti na chorých a zdravých, čo platí aj v prípade definovania reprodukčného zdravia alebo pokusov o vylepšenie človeka už pomocou skúmania prenatálnou diagnostikou. V diskusii môžeme sa o týchto veciach porozprávať, čo tým myslím. Zúžené chápanie zdravia len na vonkajšie funkcie malo ukázať, že dobro zdravia, tak ako všetky ostatné sociálne dobrá, by malo byť podriadené účinnému plánovaniu a správe. Takto začína prevládať v spoločnosti ilúzia, že je možné dosiahnuť život bez chorôb a bolesti, ako si to predstavujeme u iných spoločenských cieľov. Lenže človek má schopnosť aj v chorobe nachádzať zmysel. A prichádzame k antropologickému pojmu zdravia. Tento používa pojmy ako nebezpečné zdravie a spásonosná choroba, ktoré môžu viesť k pozitívnej zmene života jednotlivca. Zdravie je dnes chápané ako schopnosť znášania aj straty a poruchy zdravia pomocou ich integrácie do vlastného života a takto nájdenie normy života v zmysle novej rovnováhy. Takto zdravie nie je telesný stav, ani vlastnenie, ale živý habitus, ktorý sa viac venuje cieľu cesty, ako kráčaniu len po tejto.
Otázka skutočných cieľov medicíny sa totiž stále viac a viac kladie tak, to môže byť jej cieľom urobiť zdravších ľudí ešte zdravšími a odolnejšími, vytrvalejšími a výkonnejšími. Lenže utopia človeka nemá rovnaké hranice ako uzdravovacia liečba. Prichádza na teologicky posledný rozmer chápania zdravia a choroby. Teologicky nám choroba ukazuje na krehkosť a obmedzenosť ľudského života a vrhá tieň na vinu a zmysel. Vo všetkých náboženstvách je to trest Boží, ako pomsta démonov, strata harmónie, ako prirodzený defekt alebo výpadok. Napriek tomu vidíme, ako neľahko sa vytvára rovnováha medzi redukcionizmom a druhý princíp šamanizmom v medicíne. Problém definície toho, kedy je človek chorý a zdravý, sa fatálne prenáša do poriadku dnešného moderného sociálneho poisťovníctva. Sú to protipóly. Lekárska diagnóza zdravý alebo chorý musia byť jednoznačne priradené formálne právnym kritériám, kde sa musí za každým počítať s významnými a rastúcimi sociálnymi následkami. Tento systém výlučnej starostlivosti o pacientov a sociálneho poistenia vytvára partnera, ktorý skôr inklinuje k tomu, aby bol chorý, ako aby bol motivovaný byť zdravý a takto dosiahol nový postoj životu v strede a podľa správnej miery. Neviem, či to úplne platí pre našu východnú časť Európy. Dôležitý cieľ spoločnosti teda je iný rozmer akceptovania choroby. Cesta z redukovaného pohľadu zdravotníckej techniky orientovanej na chorobu k zdravotníctvu orientované na chorých. Technologický redukcionizmus pojmu choroby sa podpísal pod úspech patológie, farmakológie a terapie a vyvinul sa k vysoko dokonalým prístrojom. Moderné choroby však potrebujú stratégiu prevencie a doliečovania, kde sa subjektivita nemocného dostáva do stredu pozornosti. Lenže my sa sotva dnes učíme o tom, že utrpenie sa dá vnímať aj ako úľava a oslobodenie, ako možnosť introspekcii a pokániu, alebo očisteniu, sebarealizácii a ospravedlneniu, alebo dokonca teologicky povedané, utrpenie môže viesť k hĺbšiemu duchovnému stavu. Chorý človek prežíva svoje špecifické utrpenie vždy len ako subjekt v ohrození. Toto je cesta hľadania zmyslu. Tu hodne pomohlo kresťanské chápanie, uctenie si utrpenia a táto kultúra utrpenia poznačila celé storočie bez toho, aby sa sama v utrpení, ktoré samozrejme volá po uzdravení, len utápala. Pomoc a núdza sú však výrazom humanity, ktorá slávi úspech alebo zlyhanie. Popri filozofii takto druhým pilierom medicíny sa stáva chronopatológia. Kierkegaard, slávny filozof 19. storočia, hovorí, že aj smrť už býva uzdravením. Jaspers, ktorý skončil nakoniec ako s židovskou manželkou vo Švajčiarsku Bazílei, profesor Hany Arendtovej, doktor Fáter, hovorí za vedomé oddelenie medicínskeho liečenia a pastorálneho prístupu. Zahlnievaním lekárskej vedy sa totiž stráca nielen vážnosť náboženstva, ale zároveň čistota vedecky založenej lekárskej zručnosti. Lekárska veda teda nie je poznanie, ale je v prvom rade kladenie otázok. Proti obrazu chorého človeka však nestojí zdravý, ale jeho formáciu zdraviu, teda čnosť schopná kultivácie, hovoria Martin Buber a Viktor von Weizsäcker. Ak by sme sa totiž venovali len čisto subjektívnemu zážitku choroby ako hodnotiacemu pojmu, mohlo by sa stať, že imaginárne bolesti hypochondra nebudeme vedieť odlíšiť od objektívne merateľnej skutočnej choroby podľa normatívnych odchyliek. Takto by sme museli chorobu posudzovať ako napríklad nechtené tehotenstvo alebo slábnúce schopnosti v starobe, pretože tieto sa obmedzujú na sledovanie pacientmi samotnými zvolených cieľov. Celý proces uzdravovania však bude zbytočný, ak by si človek pomocou neho nenašiel svoje miesto v globálnom svete. Nie len medicínska rehabilitácia, totiž ale aj celková resocializácia je tu dôležitá. Ak lekár toto miesto nepomôže objaviť, tak všetky terapeutické pokroky prinesú len nové choroby. Zdravie v dnešnej dobe sa preto by nemalo posudzovať podľa schopnosti pracovať alebo pocitu radosti, ale podľa ekologických mierok. Teda ako harmonizovanie s okolitým svetom a životným prostredím. Dôležitá je tu otázka, ktorá lepšie definuje problém moderný vzťah lekára a pacienta. Čo vlastne znamená byť zdravým? Teda nie zdravie odkiaľ, ale zdravie prečo? Odpoveď podľa Platóna žiť v harmonii so zmyslom života. Pretože zdravý je človek len dovtedy, kým ako osoba počúva svoje svedomie a má toľko slobody, aby kráčal cestou k takémuto zdraviu, ktoré biblicky nazývame svetosť a spása.
Zdravie sa tu stáva človek stavom schopnosti k slobode, teda nie len časťou biologických štruktúr, ale skôr stavom odovzdávania sa. Zdravie tak znamená prijatie úloh určených nášmu bytiu, aj nesenie jarma, vyriešenie protikladov a znášanie umierania. Pani doktora Irene Schlingenspieren z Berlína, ktorá nedávno v veľkej relácii ARD ohľadne alopatických alebo proste homeopatických spôsobov liečenia, povedala takú peknú myšlienku Karla Franz von Weizsäcker, nemeckého filozofa. Atomový svet gréckeho staroveku je dnes niečo iné, ako sa predpokladalo. Dnes už sme objavili, že okrem energie a matérie existuje totiž aj informácia. Teda dnes už nepopierame, že choroba sa ako taká často súvisí s osobnostnými štruktúrami človeka, jeho individuálnymi a sociálnymi životnými situáciami, ako je práca, skúsenosť, straty, smútok. Normatívny pojem sa stáva principiálne závislý od sociálnych a kultúrnych podmienok. Byť chorým otvára široké možnosti rozhodnutia zmeniť alebo zachovať svoj spôsob života. Choroba sa teda vo svojej autonómii a schopnosti rozhodovania sú odkázané a obmedzené na pomoc. Takto pomoc sa v kresťanskej tradícii nazýva príkaz lásky blížnemu alebo motivované jednanie Samaritána. Dobre, toto už nechám, lebo už to bude predposledné a toto bude posledné. Zdravý človek je totiž ten, kto sa obracia k blížnemu a ku svetu. Dajme si pozor, aby čiastkové riešenia nezakrývali celý svet ciele. Takto sa zdravý človek stáva ten, ktorý žije zo skúseností a je schopný zmeniť alebo vysloviť svoj názor, má silu a získava odvahu investovať niečo do života, zasadiť sa za niečo, vydržať napätie, riešiť konflikty, ktoré ovláda stres a každý deň berie darovaný život ako šancu. Ďakujem pekne za pozornosť.